Tak a toto je psík Šarpaj, vidíte. Krásny čínsky bojový pes, ktorý je križený s vlčiakom, šarpejom a bengalským tigrom. Vidíte, ako krásne sa spojila táto kultúra v jednom psovi. Vážení návštevníci mojej stránky, je na čase vysvetliť vám v tomto prípade s pánom Rybanským, ktorý ma ťahal za potom sa niečo stalo a zrazu zmenil názor a akože to pročko alebo pročko a pročko neviem čo, ani pročko za to asi zrejme nemôže, ale to necháme tak, to nech si oni vysvetľujú. Vysvetlím vám prečo, je to môj slobodný názor, prečo. Máme troch dajme tomu tento modelku, tento ja neviem, veľkého hráča alebo nejaký a tento napríklad, tento veľký bude mať možno veľký alebo veľký prd, uvidíme. A zrazu sa objaví niekto, ktorý môže ohroziť celkovú ich pozíciu, pretože do toho vstúpi pán Rybanský, ktorý sa dá ovplyvniť týmito a jednoducho, čo urobí? Urobí to, čo urobil, to znamená, že nás áno, výborne, čiže my program už nebudeme a zase si budú títo traja takže je na vás, vážení internetoví fanúšikovia, odpovedať, jakú má toto logiku. Traja sa snažia a nič. Jedni prídu na dve šolavke kamery, také maličké ťuk, ťuk, ťuk a číslo tam je 18 ratingových bodov, ktoré ja neviem, či mala raz, dvakrát Jojka v histórii za celý čas. Takže keď toto je rozumné z hľadiska, ja neviem čoho, tak potom ja neviem. Takže odpovedajte, čakám na vaše odpovede. Hasta la vista, baby.